Ale tvoju výzvu príjmam, lebo si udal do hlavných správ, to si vychytal, zároveň si to aj dojebal. Týchto sa mi práve dojebali opätky, takže si ich musím kúpiť ešte raz. A víš, prečo točím toto video? Lebo som cigáň. Hovoríte, pán Hodinky. Tu si zabil, si proste pán. Nikto nie je lepšie, jak ty. Ja nechápem. Akože? V repe, chápeš? Ja nechápem. Takže by som chcel poďakovať všetkým, ktorí ma podporujú a páči sa im, čo robím, lebo vďaka ním si môžem kúpovať takéto pičoviny. Takže ma podporujte ďalej a ja vám sľubujem, že budem kúpovať ešte väčšie pičoviny ako doteraz. Bo ja to robím v prvom rade pre vás. Chápeš? Dobre teda, ale ja šoferikujem. A on má najlepšie nápady. Preto sedí a pije kávu. Ja musím dávať pozor na premávku. Tak aspoň zapnem muziku pre boha, však ideme jak na pohrebe. Ty počúvaj, ja musím počuť motor. Bustin' and we leave it like it's nothing. If it ain't the Gucci or the Louis, then it's Polo or it's rugby and it's I broke Whitney, she be bagging bitches for me. Beamer, Benz and Bentley, Beamer, Benz and Bentley, Beamer, Benz and Bentley. This shit is hot. This shit is hot. This is the fucking great. It will be my new brand hit, man. Wait a minute. Where's my beat? Where's my beat? Ja som tu vyjebaný monopol. To spívam ja. Louis Vuitton penaženku som si rozopol. Milujem penáze, milujem ich jak nik. Milujem sám seba, aj babkin kominy. Pustené hodzený a zlaté zuby. Brilianty rektázky a pena z huby. Toto jak zahráme odpadá, ja ti hovorím. Na Slovensku má milión videný. Toto som dosáhol za pojebanej 10 dní. Ty čo dosahol za 10 dní, čo? Nič. A víš prečo? Lebo mi závidíš. Tak čo ti poviem? Nudy viac. Radio. Pozatvárajte ich! Všetkých pozatvárajte! Neprípustné! Pozrite, koľko ľudí! Oni tam majú tuším nejaký koncert! Poďte, ideme im to zrušiť. Celé im to zrušíme. Toto je čierna skládka. Tanec sa volá, že čapáš, každého čape a by vedel, že je tu. Kapela, keď začne hrať drum and bass alebo že house, no to nie také tance, sú originál. To si Georgia? Áno. A videl si ho po smrti? Nie. Ja áno. Do piče. Tak čo ti poviem? Freestyle battle. Yo, drž hubu. Stop, už je koniec. Stop. Domov! Irgum burgum! Domov! Počítam do 3! Raz, 2, 3! Prestaň, že ma strápňať pred fanúšikmi, veď ja nemám moc, ja som cigáň. Ja som cigáň. A tvoja mama ti odkazuje, že už aj ty máš ísť domov. Miško. Ja nie som Miško, ja som Ego Jebo. Chcem vám povedať, že tu, čo sú pôvodní obyvatelia, čo tu bývajú, toto sú akože rómska osada, originál, čo má dvojstabilizačné. Toto je prvé poschodie, to je tá, kde sa nachádza pod kopcom a tá druhá je tiež pod kopcom, lebo na kopec kto by sa tam štvieral, čo tam budeme stavať, hej? Milyen buta, de olyan hülye vagy te, hülye gyerek. A jak rozprávaš? Azt szeretném kérdezni, hogy hol van itt a buffet? Buffet szeretnék venni pár kit horcsicával, te. Érted? Pár kit horcsicával, még malinovkát. Hej, no tá nerob. Dajte mu nejakého tlmočníka, bo on po maďarsky rozumie. Slovensky rozpráva, len po maďarsky rozumie. No ja nerozumiem tomu. Originál veľmi je inteligentný, na latinsky vie. Povedz čo. Toto povedz. In vino veritas, in vagina penis. To máme aj vaňu a to používame len keď treba. Aj keď je treba. Patrik, prosím ťa, mohol by si dať tento kostým? To si zabil, to si určite nedám. No ale to je všetko v zmluve, takže si to budeš musieť dať. No, dobre teda, ale podvratník si dám svoj.
Ahoj deti, ja som Macko Dobrá nálada a najlepšia je táto jablková detská výživa. To som dojebal teraz, to je rušková výživa, že? Ta zrychluje. A ty sa mi nesmieš, prosím ťa. Hej, nesmieš sa mi, čávo. Nesmieš sa mi, dobre? Nenávidím to, tak sa mi OK, pauza. Záver. Víš, jaká je najlepšia detská výživa? Rušková detská výživa. Jak się masz, Zeši Bú, coži robil, Zeši się blúkal celý týdzeň. Coži robil? A co je? A čo si odpadol? Ta zrychluje. Halo, mami? Teraz nemôžem, mám robotu, visím.